Teraz sme pred Lidlom, dôkaz. Je to brutál, svieti to strašne na nás. Tam toto je. No, konečne sa zaostril. Ja a Nika, hej. My sme dôkazne stále spolu. Inak, mimochodom, nie je to moja priateľka, je to sestra mojej priateľky, takže nerobte si unáhľané závery. Práve sme zistili, že sme mohli dať s tabletou Martina. No, tu máme včelársky deň, ktorý už bol. Je to blbosť. To je host číslo 2, ľudia. Nie host číslo 2, host číslo 3. Prvý bol Nejbus, potom Pajka a teraz Nika. Mimochodom to zlato kopka, ale to si z toho nič nerobte. Ona sa z toho tiež nič nerobí, aha. Určite, ty kokos. No, vidíte, nič si nerobí z toho. Už sme v Rudlovej, takže v pohode. O chvíľu sme na Ružovej, kam sa chystáme. Nikin otec už je nahnevaný na nás, trošku že meškáme, ale tak alkohol, zasa tak musíme brať. Keď to nie je metyl alkohol ako tí Česi, keďže ešte prúdi 500 000 fliaš po Slovensku, tak to je v pohode. Mali sme plán, proste originál, nechať Martinovi notebook, tablet, aj s všetkými vecami tej igerky, ktorú nesie Nika, chúďatko, nechať pri Lidli na strome, ale nedalo noc srdce, pretože škoda tabletu. Škoda, i keď je rozbitý, je Martinov síce, ale to je vedľajšia cesta. Aha, auto môjho otca. P-Max Plus. Tam robí môj otec. Cestári. Nika už zvoní, tablet už druhýkrát. Nika zase nadávala, boha jej. Jej dám cez riť. Mrkvu. Nika sa spravila s parazolom, keď sa neotvoril. Určite. Ľudia, originál, fakt. Bolo to brutál, ja som nevidel. Našťastie som nevidel, ale brutál, čo som počul. Bola v eufórii z toho, že dávnik sa aj otvoril, aspoň niekto, kým už nie chlapec. Ľudia, toto bude brutál. Ešte zajtra o deň na to budeme natáčať polhodinový vlog. Hodinový, som osľúbil hodinový. Budú čisto blbosti. A fakt ľudia, ak dáte aspoň 100 lajkov na Facebooku alebo aspoň tých 40 alebo 50 odberov na YouTube channel našom, tak si rozbijeme o hlavu vajce. Takže čaute, majte sa, vidíme sa ešte neskôr. Čau. Nie. No, to zanechám. Ale nie, hlasím sa znova. Budem skoro pri nikom dome. Mám dosť dneska ľudia. Ale nie, tak dneska bol celkom v pohode deň, no som sa trošku nudil. Nenapadlo ma natáčať, keďže doma som mal svokrovcov, takže by to bol dosť trošku trapás, keďže si myslia, že som ešte normálny. Takže preto som natáčal, tam stojí aj ľudia, ja mám, viete kde? No, takže tak. Dám ešte taký ten blok z ich izby zase, ako včera. Nejaký bordel dám do záberov. To je človek s malým dieťaťom, alebo viacerí, z trojka, švedska. Ideme chodníkom dole, cez tmu, sa mi cigáni. Nie zlomne som rasista. Mám zber kamarátov Rómov, ale tí, čo bývajú v Senici, to je fakt. Mám dosť. Čo vám poviem, pekný večer je celkom teplo, čo sa čudujem. Mám mokré veci v taške a na nich knihy, takže budú trošku vlhké. Mirka ma zabije, to vám sľubujem. On má tam svoju knihu dáku, ja neviem čo, ja mám tam autoškolu ešte. A filtre na tabak. Všetko bude na radiátori. Mirka sa smeje. Toto bude brutálne dneska. Dobre, tak uvidíme sa ešte v izbe legendárnej. Čaute.